Under the Tontorim je americký film z roku 1947, ktorý režiroval Lew Landers a v ktorom hrajú Tim Holt, Richard Martin a malú úlohu Joa, šerifovho pomocníka v meste Tonto, stvárnil Lex Barker. Tento film je v poradí tretím filmom podľa rovnomenného romanu Zana Greya. Ako prvý vznikol nemý film v roku 1928, druhý bol vyrobený v roku 1933 a najnovší remake bol nakrútený v roku 1947. Brad Canfield plánuje pomstu, keď gang Tontorim zavraždí kočíša, dostavníka a uniesie cestujúcu Lucy Denisovú, do ktorej sa Brad zamiloval. Brad a jeho írsko-americký partner Chito Rafferty sa dozvedajú, že arizonskí Rangers nikdy nenašli úkryt gangu. Člen gangu, Tony Patton, je vo väzení v meste Tonto. Brad sa nechá zatknúť a potom zorganizuje útek z väzenia, pričom Pattona vezme so sebou. Patton vedie Brada na ranč Johna Denisona, kde je Lucy uväznená. Patton predstavuje Brada ako nového člena gangu. Brad však prezradí šerifovi Curtisovi miesto úkrytu, ale podozrieva Juanita, ktorá stráži Lucy, že ho sleduje a varuje Denisona. Brad sa vracia na ranč a je uväznený. Zabije strážcu, dostane sa na slobodu a drží gang uväznený v kanóne, kým nepríde šerif so svojimi ľuďmi.